Dobrý deň. Je mi ľúto, že sa nemôžem osobne zúčastniť vyhlásenia najlepších športovcov Národného športového centra, ale momentálne sa nachádzam na športovom sústredení v Spojených štátoch a návrat domov na Slovensko plánujem až tesne pred Vianočnými sviatkami. Tak som myslel, že aspoň takouto cestou by som vás všetkých pozdravil, zablahoželal víťazom a poprial každému veľmi úspešný budúci olympijský rok. A taktiež želám všetkým príjemné sviatky a čoskoro dovidenia.